Ahojte milí priatelia, dneska tu mám pre vás na prenajom krásny trojizbový byt v tichej lokalite v srdci Račí. Tak poďme sa rovno na neho pozrieť, poďte! Milí priatelia, takže sa blížime k záveru videobliadky. Ak sa vám tento bytik páčil, tak ako aj mne, neváhajte ma kontaktovať na dole uvedené telefónne číslo alebo mail. Teším sa na vás. Ahojte!